keď som ju na tú hlavu dvíhal, tak som mal pocit, že reprezentujem nás všetkých. Ak vám prídu vaše sny strašidelné, alebo vás navádzajú skončiť, nekončite. Ak pomôže či len jednému človeku, tak to bude dávať zmysel. Je to dobré. Vaše sny by vás mali strašiť. Musíte mať silu nikdy neprestať, aby ste boli so sebou vnútri spokojní. To je všetko, na čom skutočne záleží. Jo, aj tento rok to s mojimi chalanmi Zerikom, Mojom a ďalšími, ktorí sú v hre, dozviete sa počas série, vysekáme až na súťažnú formu. Bravo. Confidence, yeah. It really shouldn't be no arguments, 'cause you're now viewing the greatest of all time. Be careful with stars. I'ma soar high like Peter Pan. In real life, be living all my dreams. If I'm waking up, it's in a foreign. Vidíte naše tela meniť sa v čase. Moje, Marekove, Mojove, Erikove. Každé nejakým iným spôsobom. Vaše tela sa celkom určite budú tiež meniť iným spôsobom. Presne preto tvoríme, makáme s chalami a točíme tieto videá, pretože každý máme iné štartovacie body, každý máme úplne iné náplne dni, každý makáme rôzne dlho a každý máme hlavne úplne iné predstavy o tom, ako bude to telo na konci vyzerať. Ešte predtým, než to reálne dosiahneme. A tým, čo robíme, sa vám snažíme ukázať, že aj vy, napríklad kuchári, ktorí si myslíte, že není možné skĺbiť fitness alebo súťažnú prípravu s vašim povolaním, tak Mojo vám to celkom presne ukáže, že sa to dá. Marek, ktorý je študent, ktorý cvičí veľmi krátko, vám tiež ukázal, že za veľmi krátky čas sa dá vymakať veľmi pekný progres a postaviť sa na pódium. Ja mám tiež nejaký príbeh, Erik má tiež nejaký príbeh a všetci vy, ktorí makáte, máte svoj príbeh. A na konci dňa je to len o tom, do akej miery v ten váš príbeh veríte, chopíte sa ho, začnete ho písať, neprestanete si v tom procese veriť, bez ohľadu na to, ako svoje príbehy píšu ostatní. Marek si stanovil jasný cieľ. Po pol roku cvičenia chcel zistiť, či je schopný konkurovať chalanom na pódiu v dorasteneckej kategórii. They can never control us. Z čoho? Toto sú všetko tvoje ľudia. Bravo. Bravo, Bohu, sa nechváme v tom stolu. Dobre, Marek, ideme z toho. Yo, Mark 9. They really don't think we're gonna keep doing this. Není. Pamätám si ako dnes, keď nesmelo vyšla z úst jeho veta, že či by sa dokázal pripraviť niekedy
na súťaž. No a tu sme dnes po niečo cez 6 mesiacoch, pol roku práce. Nastupujú na pódium kategória Men's Physique dorastenci. Pome Marek, pome! Po súťaži si neskrýval sklamanie a mierny smútok, ale chcem ti povedať, že som na teba veľmi hrdý, pretože to, čo si dokázal za 6 mesiacov, ako si zmenil svoje priority, ako si cieľavedomo pristúpil k jednotlivým aspektom, či už v strave, tréningu, pózingu, si ďalším skvelým príkladom toho, čo človek dokáže, keď sa zameria na niečo konkrétne, keď si určí priority a začne voči ním makať. Som na teba naozaj hrdý. Na pódiu si bol pripravený, bol si sebavedomý a to aj tvoja konkurencia. V tomto športe je to sebavedomie viac než potrebné a vôbec som z teba nepostrehol nejaké známky stresu, čo ma veľmi príjemne prekvapilo, ale to preto, lebo ty sám vieš, koľko si tomu dal a že neostala na stole žiadna nespravená práca, takže nemám čo viac k tomu dodať. To, čo si zažil, ti má poslúžiť ako ďalšia motivácia. Verím, že ti to tak aj poslúži a do budúcna ti to necháva také otvorené dvere. Ako sa povie, myslím si, že okrem tvojho nakopnutia si nakopol aj mnoho ďalších chalanov, ktorí videli túto tvoju transformáciu od začiatku, ako si sa vlastne zmenil za tak krátky čas a že si to dotiahol až na to pódium. Skvelá práca. Na začiatku tejto videosérie som vám hovoril, že budeme v tom tento rok opäť viacerí. Mojo si na začiatku roka tiež stanovil jasný cieľ. Popri varení v reštaurácii urobí formu, vyseká to a pripraví sa na juniorské majstrovstvá Slovenska. Všetci spoločne popri svojich povinnostiach makáme na našej lepšej verzii a sme pri chuti. Viete, čo je najlepšie na tom, keď makáte takto viacerí? Motivuje vás to. Nechcete zaostávať, sledujete progres svojich kamošov a to pokušenie vypadnúť z procesu nejakým spôsobom, že buď si dáte nejaké zlé jedlo, alebo vynecháte tréning, alebo proste sa na to vykašlete, je veľmi nízučké. Práve preto aj točím túto videosériu, pretože chcem, aby ste tento pocit, že makáme všetci spoločne, mali aj vy. Tu už sa exportuje 13. epizóda, ale tilapia je presne to, že keď už ju máš, tak vieš, že už si blízko. To je priesvitné. Ty spíš ešte, však máš oči zavreté. Vieš, že toto není šatka? Sa mi najviac na tebe páči, že ty máš tie tehly v strede také veľké, vieš, také objemné. Sa najec! Straight to the roof, tell them we bringing the troops. We never make an excuse.
si a ideme hľadať auto. Poviem vám, že táto príprava nám asi všetkým dala strašne veľa. Ako brutál, bro. Na to, že ty si dneska bol ešte v robote, ráno. A už som tu v Bratislave. Prišiel si, cestoval si, máš dúku, odmakali sme to, kardio sme dali. Není to také, že robíme len to, ale reálne zapasovávame tie prípravy k životným povinnostiam, ktoré aj vás bežne strietajú. Mnohých. Všetko sa dá, keď sa chce. Len sa stačí zaťať a jesť za svoje. Tu? Hej, že koľko bude parkovné? 7. 7? Well, life has nearly killed me and my... Smer. Smer. Gains. Ideme robiť gains do gymu. Tvoj posledný tréning vlastne. To je tvoj posledný tréning, tvoja posledná tvrdá práca, ktorú môžeš spraviť. To už potom budú len také kozmetické veci všetko, vieš? Teraz len doraziť to. Aké máš pocity z toho? Zasa nezostalo nič na stole. Tak na ten dnešný tréning. Like the sun, I'ma catch steam. I could run a whole city off the energy. My ex had to settle for a bum, guess she couldn't find a better me. She would have had to look for a century. I'm in the mud of the Goonies, I'm making it out. Made the game. Keep going, trusting the Lord. The more that I know, the more that I grow, the more that I show the devil that is on the bottom of my soul. Na stage ideme na to rovno základný postoj a poďme pozvať presne podľa pokynov hlavného rozhodcu. Ťa prepaluje, lebo ty si teraz taký tmavý, že vytváraš taký kontrast, že koľko ľudí, kopec ľudí prišlo za tebou. Presne tak. Že si ich... Strašne sa chcem aj za to poďakovať, že ste nás prišli pozbudiť, podporiť. Už máme ďalšie plány, ale to sa viac dozviete za deň, za dva. V ďalšom videu, presne ako máme ľudská. Tak nejak to už poznajú z tých videí. Teraz je čas. Teraz je čas na dobré jedno. Trochu odpočinku a vraciame sa znova do režimu. Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you, baby. So if you control, no like. Erik, ako 20-ročný, kedy ešte 3 roky mohol súťažiť v juniorskej kategórii, sa rozhodol porovnať s mužmi na majstrovstvách Slovenska.
close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy. Close your eyes to the mat. For this, yeah, it really shouldn't be no arguments, cause you're now viewing the greatest of all time, saying I can't get better, I promise they all lying on my my sme sa vôbec nezladili takto. Yeah. Pardon me and my tone. You can't step to my. Eriček, tvoje šťastné číslo? 144. Teraz sa nám chalani odvážia, obaja, aj s Erikom. Erika už môžete tam vidieť. Pôjdeme tam. Už len oddych. Nič, poďme to nažrať. Jaký oddych? Nejaký. Pol hodinku ísť. Mám ešte tak hodinu a pol. A potom píšte na záver o 2 hodinky. Tento náter, víťazný pozornosť. Tadá! Ujmite miesto na základnej čiare, tak aby ste mali dostatok priestoru na prezentovanie svalového rozvoja a môžeme začať. Erik, ideš! Podržíme chvíľku základný postoj. Poďme na to, poďme teda privítať prvú šestku kategórie Classic Physique Open, zamiešané podľa rozhodcov. V tejto kategórii na druhom mieste skončil Erik Benikovský, Journey to Greatness. Odovzdáme trofej a samozrejme povieme to podstatné, to čo je v tomto prípade aj nezvratné a jasne vidno, že víťazom, majstrom Slovenskej republiky v kategórii Classic Physique Open je Martin Sagan, FC Dynamic Dolný Kubín. Asi vašej pozornosti je nové prostredie. Presťahoval som sa z Liptovského Mikuláša do Bratislavy, kde teraz bývam.
Budeme chodiť stále aj na Liptov, odkiaľ budeme točiť, keďže v tejto výzve nie som sám. Deň číslo 1, rád vás znovu vidím, je pred nami kopec cieľov, o ktorých vám ale detailne porozprávam až potom, ako vám ukážem, za kým telom vlastne vstupujeme do tejto výzvy. Ako vidíte, stred tela je moja najväčšia slabina. Chceme urobiť z tela mašinu, ktorú jej vzhľad bude dokonale odrážať. Budeme pracovať s telom veľmi komplexne, tie naše ciele budú opäť veľmi precízne, sofistikované a budeme sa z toho tela snažiť vyžmýkať maximum. Ono svojím spôsobom je toto dýchanie forma meditácie a padne vám to veľmi dobre. Začať deň tým, že sa sústredíte sami na seba, na nejaký telesný proces. Trvá 3 týždne, priatelia, kým si vybudujete nové zvyky. No trvá len 2 týždne, kým vám nové zvyky prestanú byť nepríjemné. To znamená, že prvých 14 dní akejkoľvek zmeny je vždy najťažších. Prvých 30 dní je za nami a je na čase spraviť si update. Ahead, I'm telling you to bow down. You don't got control, no, so bow down. I don't give you control, no, so bow down. Striktne v každom centimetri. Think it's time you start using your common sense. Frown now, these voices in my head, I'm telling you to bow down. You don't got control, no, so bow down. I don't give you control, no, so bow down. Yeah, yeah. I'll take my crown now, these voices in my head, I'm telling you to bow down. Tento rok som začal pozvať už o mnoho skôr, pretože sa chcem uistiť, že dokonale odprezentujem našu tvrdú prácu. Tu už sa exportuje 13. epizóda a za chvíľočku, ako som hovoril, vyrážame na Liptov, takýto meal prep, nech sme cestou ready a nemusím kúpať nejaké proteínové tyčinky alebo inak spracované potraviny. Energy for today's workout. Ste mimo všetci tréning. Mimo? Počkaj na ten tréning. Dobré ránko. Mrazivé. Liptovské. This is our moment. Always on the ground. Tento človek vo videu ešte nebol. Nie, ani nie. Ani nebude. A bude, aj ju sa tam dá. Aj ju sa tam dá. Ahoj. James Bond. Ako by povedal The Rock, krv, pot a rešpekt. Prvé dve dáš, tretie získaš. Som posunul na nový level slovo vysek. Stredne stiahnem, vieš? Vlastne vytvorím tam taký protitlak. I'm gone, finally back in my home. I'm working like so much, they swear I had me a clone. Can't answer my phone now, just leave it there, that tone. You got an issue, we can go and solve it then. I've been making M's, got this. Po dnešnom tréningu som zistil, že nedokážem urobiť nič vo vise. To znamená, že
na tyčke dvíhať nohy alebo nejaké zhyby, pretože sa mi to otvára a púšťa sa mi krv, takže som si to musel ísť prelepiť dneska dvakrát počas tréningu. No, máš riadne rozbité ruky. Nebolo sa to poviem, ale ideš kuchárčina, pod voda, para, teplo, sucho, všetky živly a potom ideš do fitka. Zás hej, gripy, proste tvrdé, všetko. A je to. Wow. Ak sa neurazíš, ten tvoj som si nechala, kvôli. Dobrý deň, pane. Akorát, pána. Na ceste dobre. Takýto vlog to šíp. Jasné. Posledujem ťa. Čau, názdel. Čiže to vlastne niečo je moja predstava teraz. Ty si naozaj cítil, že chceš byť široký. No, dobre, nezabrúdnik. Ani nám bol dopínať asi tu. Nedával by som moc. Ale keď tam trošku... Áno, tak. Kospaňte si. Takáto, zároveň. By pomohlo to všetko toto ešte zlepšiť? Tá fyzio nejaká masáž, to by bol nejaký. Na to, aby som priniesol životnú formu, ktorú som vám v tejto videosérii slúbil, budem musieť poraziť tú z minulého roku. Budem ju musieť prekonať. A jednak posledné týždne sa točili okolo príprav chalanov, okolo vecí, o ktorých vám ešte nemôžem povedať, na ktoré sa teším po videosérii, ktoré postupne začneme ďalej spolu rozvíjať. Týkajúc sa Journey to Greatness, nášho brandu, nášho skvelého tímu ľudí, ale o tom potom. Konečne mi drží aj prst pokope, keď behám. Atmosféra, hudba v ušiach, také tie malé mušky už lietajú, kvety kvitnú a všetky tieto veci. Ten fyzik je o celkovej sympatii, nech sa aj usmieš, aj toto. A nechcem tam byť, vieš, že zaťatý, krčí, mŕtvy. Proste chcem si to tak nejak... Radšej, keď budem aj trošku menej detailný, vieš, že trošku zatiahne, trošinku, ale nech som plný a usmiatý. Baby, don't let it rain on your spark. Keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy. Close your eyes to the madness. Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna get from all these arrows and shield. Oh, it's I'll be leading the charge. And I'll be still fighting for you tomorrow. Pozdravujeme Erika so Simou, ktorí to majú asi vychytanejšie než my dvaja chlapci teraz, ale cením moju pomoc, ideme oholiť chrbát. Celé telo som si nejakým spôsobom zvládol, ale tu potrebujem malú asistenciu. Lebo už mám moc veľký chrbát, že to... to je ako stav nálep. Bartolome! Tapňa! Hej. Hej. Si! Pokiaľ to má rádno, šamán. Lebo tam vlastne aj tie malé biele fotky, najhoršie na tom je, že ty to už ani nevidíš, či si ho holil alebo nie. Počkej, keď sa takto otočím viacej. Že každý sa ti smeje, že ty kokos, o čo sa snažíš, tam pridávaš fotky, videá na... internet si trápny a neviem čo. A ty najprv si z toho taký znechutený, oplatí sa to vôbec robiť, je to dobre robiť. Ale aj tak to robíš, potom sa môžeš jednému človeku spýtať sa za nejakú radu. Vieš, a proste ten človek zrazu má výsledky vďaka tebe, vďaka tomu, že čo si ty robil aj napriek tomu, že ostatní sa smiali. Chvíľu na to je to 5 ľudí, 10 ľudí, ktorým pomôžeš, zrazu to začne dávať zmysel. Oni si to odovzdávajú, nejakým spôsobom to začne budiť rešpekt. A ty zistíš, že to, čo mu sa na začiatku smiali, tak vlastne bola celkom vážna vec, len možno to až tak tí ľudia nechápali. A až to naberá proste na sile a zrazu je to také veľké, že už to nevieš ani zastaviť.
a ty tebe ide len zimnica, keď niekto väčší alebo nejaké rešpektované meno sa staví, povie ti, že robíš dobrú prácu, tak si to len tak predstavíš celé, čo máš za sebou a aj teraz sa mi normálne chvíľa láska to hovorí. A ty si pritom, ty to vidíš od začiatku takisto, bro. Tiež si dreš na mnohých svojich veciach. A kde aj toto tu bolo niekedy len myšlienkou. Dneska sme tu my všetci. Vy, ktorí sledujete tieto videá, makáte na sebe. My, ktorí makáme pred tou kamerou. Proste pripravujeme sa aj teraz na súťaž. Nejakým spôsobom sme si dali ciele, je to nejaká cesta. Journey. Greatness. K niečomu lepšiemu. K niečomu, čo dáva zmysel a robí nás šťastnejšími. Potom to je. Jo. Teraz to bol rytmus, priateľe. Ja to musím povedať. Presne. Ako... Nenapadlo mi zapnúť kameru v tom momente, priznám sa, bol som v miernom strese z toho. Ale asi aj dobré by som povedal. Ale bola to veľká podsta, proste dal som dole tričko. Ty kokos. Povedal to inak, ale... Ale úplne som sa otočil, že čo? Dali sme sa do reči proste a sami viete, že na Instagrame veľakrát zdieľam tie texty od Rytmusa, ktoré mi triafajú ten mindset a vnímam jeho nielen tvorbu, hudby, ale aj ten príbeh, ako si to proste vymakalo tej pity. A bavili sme sa o tom, dal mi nejaké rady ako skúsený človek, ktorý si prešiel mnohými vecami. A hrozne to so mnou pohol. Poviem vám, že motivácia vo mne, doteraz bola obrovská, to viete, ale stále to stúplo ešte nejakým spôsobom. Bola tak? Asi tak, všade. Ako... Toľko motivácie, ako toľko balíkov piško, čo má tento doma. To bolo dobré prirovnanie. No nič. Čo máme v pláne, bo ináč? Pačo? A drž. Takže... Ty si vieš veľmi presne predstaviť, ako sa cítim teraz. Presne tak. Toto isté som zažíval ja pred dvoma týždňami. Presne si pamätám ten pocit. Na jednej strane sa tešíš, že si môžeš za to sladké, lebo si kvázi dihetoval tie posledné dni. Ale na druhej strane už by si sa radšej napil a dal si niečo normálne. Hrozná zmes pocitov. Akože ja sa týmto nestažujem, týmto všetkým, čo rozprávam a že opisujeme tie pocity, ale snažím sa vám to približiť čo najviac, aby ste si spravili predstavu. My vieme, prečo to robíme, proste sme si dali ciele a nás to baví celý ten proces. Len toto je to, čo budete zažívať, keď budete mať podobný cieľ. Koľko je hodín? Dneska už sme mali dávno oddychovať. Piatok, 16.55, už bolo všetko ready a toto je moja sestra práve. Tu na Gulašovci rozhodli o tom, že šlepky budú úplne iné nakoniec. Nechal by som ľudí na 5, ja nech sa prekvapia. Jo, neukáž, mám ich teraz na sebe. Nedám kameru nižšie, ale zmena plánu. Je tu žena, takto. Čas. Ja mám ešte nejaký pol hodinku ísť. Vám teraz oznamujem, že na Slovensku v najbližších rokoch vytvorím niečo, čo tu ešte nebolo. Niečo, čo bude mať skutočnú silu meniť ľudské životy. Systém plný pozitívnej energie, skvelých ľudí,
systém, v ktorom môže každý napredovať, systém, v ktorom môže byť každý jeden z vás jeho súčasťou. I'll take my crown now. These voices in my head, I'm telling you to bow down. You don't got control, no, so bow down. I don't give you control, no, so bow down. To the table. Tell them we bringing the troops. This is how I'm doing. Always on a grind till the sun comes on us. Vidím aj to, že na štvrtom je Jozef Mitráš, Fortuna Trnava. Áno! No a poďme hore, na prvú trojku. Tretie miesto obsadil Miroslav Medo, Ivety Nitra. Paťo! Hodinu zatvárajú gym a aktuálne pocity sú obrovský hlad, fakt mi škvrka v bruchu a som hrozne unavený. Nám ani na začiatku tejto videosérie nikto nepovedal, že počuje, toto treba spraviť, toto urobte, bude to fajn. To je proste všetko naša iniciatíva, naša chuť do práce, naše nastavené ciele a proste nejaká snaha. Zamakať a vymakať si niečo pekné v tom živote a to je niečo, čo by malo ísť týchto mojich videí. Nemáme to o nič ľahšie než vy. Naše podmienky nie sú nejakým spôsobom zvýhodnené, takže všetci máme úplne rovnaké šance. Dostáme diplom, aj trofej, ktorá patrí práve k tomuto postu a od prezidenta asociácie aj medailu. A rovno poviem, že na druhom mieste skončil Tomáš Studenič. Na druhom mieste skončil Tomáš Studenič. Že majstrom Slovenskej republiky, kategórii Men's Physik, do 173 cm sa stal Germany Greatness, je to Nikoláš Patrik Kmeč. Na druhom mieste skončil Tomáš Studenič. A tým pádom je jasné, že majstrom Slovenskej republiky, kategórii Men's Physik, do 173 cm sa stal Germany Greatness, je to Nikoláš Patrik Kmeč. It's a little
real. Sme sa už dozvedeli. Budeme pokračovať ďalej. Realizovaný obovo, ktorý dostali dnešia na najprv priestor. Na čišku poznáme vysoko priestor za pódium. Približne celé. Robota, takže netreba sa vzdávať, treba na sebe makať, treba sa čo najviac posúvať a takto medzi sebou sa všetci motivovať, lebo spoločne budeme mať tie najlepšie výsledky. Vlastne ako môžete vidieť. Naša rodina. Dá sa rozhľať také rovňa dneska. Nám potrebujeme stále väčšie stoly, stále viac aut, ale to sú tie príjemné starosti. Ťažký rovno. Než to ešte celé nejak zhodnotím a zhrniem, tak nám ostáva vybrať víťaza celej videosérie Patrik 2.0. V komentároch pod posledným videom ste teda hlasovali a len ste ma utvrdili v tom, čo som si myslel ja a čo si mysleli aj ľudia okolo mňa, keď videli tie premeny, a môžem to teraz už povedať nahlas, že najväčšou premenou a víťazom videosérie Patrik 2.0 sa stáva Juraj! Čau, Paťo. Dlhé roky som sa trápil s tým, že mám nadváhu. Snažil som sa chudnúť rôznymi diétami a vždy sa mi to proste vrátilo. Až sa mi podarilo začiatkom tohto roka natrafiť na tvoj YouTube-ový kanál a tvoje videá, kde ľuďom radíš, ako správne cvičiť, ako správne chudnúť, čo jesť. Chcem sa ti teda veľmi pekne poďakovať za dávku motivácií a informácií, ktoré ľuďom dávaš cez svoj YouTube a cez svoj Instagram. Mne sa aj vďaka tebe podarilo schudnúť už tak na 40 kg. Verím, že to pôjde ešte dole. Keep pushing. Juraj, obrovský klobúk dole. Pred tým, čo si dokázal, verím, že sa zhodneme so všetkými, ktorí práve sledujú toto video, že si to zaslúžiš. Gratulujem ti, je za tebou fakt obrovský kus práce. Verím, že to není koniec a bude mi cťou, ak ti bude môcť osobne prísť, doniesť tvoju výhru od partnerov Noko Slovensko, Nutrend, Journey to Greatness a budeme si môcť spoločne zatrénovať. Pre tých z vás, ktorým Jurajov príbeh príde inšpiratívny, tak odporúčam sledovať jeho profil na Instagrame, ktorý sa volá Kila Dole, kde zdieľa s vami pekne krok po kroku celú svoju cestu. Moc gratulujem aj všetkým vám ďalším, ktorí ste sa zapojili do tejto našej výzvy, kde sme naháňali našu lepšiu verziu. Verím, že už ten samotný pocit, ktorý teraz v sebe máte, keď si spomeniete, kde ste boli, ako ste sa cítili, aká bola tá vaša situácia približne 6-7 mesiacov dozadu na začiatku roka a kde to je teraz, ako sa cítite vo svojom tele. Som presvedčený, že to neľutujete, pretože za ten čas, čo tu spolu tvoríme túto krásnu fitness stopu na slovenskej scéne, tak už poznám, ako ten progres nejak chutí. Tento rok to chutilo zo všetkých asi zatiaľ najviac. Ja stále hovorím, že nie som na tie trofeje veľmi
zameraný a zaťažený, že to není to práve meritko úspechu pre mňa, ale táto trofej je pre nás všetkých, ktorí sme našli svoju lepšiu verziu. Zdvihnúť ju nad hlavu bola pre mňa obrovská pocta. Keď som ju nad tú hlavu dvíhal, tak som mal pocit, že reprezentujem nás všetkých. A to sa mi ešte zatiaľ pri žiadnej videosérii až takto vypíkovať, vyhrotiť nepodarilo. Budem úprimný, vylejem si srdiečko, ale bol to zatiaľ najkrajší pocit môjho života. Každému z vás chcem veľmi pekne poďakovať za silnú odozvu počas celej videosérie, za komentáre, lajky, za správy. Nech je táto videosérie odkazom, že nech sú vaše sny akékoľvek, vždy sa oplatí ich naháňať a vytrvať, naozaj vytrvať na tej ceste. Nech je to akokoľvek ťažké, nech vás to akokoľvek straší, tak nikdy nestiahnuť tú nohu z plynu, pretože to je mentalita víťazov, to je mindset šampiónov a len tak sa vám podarí dosiahnuť to, o čom naozaj snívate a po čom túžite. Týmto ukončujem našu videosériu Patrik 2.0. Ja už sa veľmi na vás teším opäť z ďalších videí, kde som vám ešte dlžný pár vysvetlení a noviniek, ale o tom už v ďalšom videu. Dovtedy sa majte pekne, priatelia. Keep pushing. Now there ain't nothing to it. Go ahead and bring Goliath on. Ain't no giant, I ain't gon' fire on. Catch a fade, you, I'm wrong, I'm gone. Y'all can catch the wave that I am on. I am icon, y'all are wide wrong. Think that I'm a wrecking cyborg. So ain't nothing to it, though. This is on me, ain't got mustard.